Ďakujem pekne, pán predseda, vážená pani štátna tajomnička, vážený pán policajný prezident, pán prezident finančnej správy. Dovoľte mi nahlas tlmočiť môj názor a verím, že aj mojich kolegov, že oceňujem nulovú toleranciu akejkoľvek drogovej činnosti páchanou akoukoľvek formou. Čiže ak si policajt plnil svoje povinnosti v zmysle zákona, či to nazveme výmetnicou alebo ľahkým vstúpením do dverí, tak je to absolútne jedno. A to, čo hovoria moji kolegovia, že koľko drog tam našli, to je úplne scestné, lebo či tam našli kilo alebo 1 gram, tak tam to nemá čo hľadať. A ešte raz, ak si policajti a finančná správa robila svoju robotu, tak im za to veľmi pekne poďakujte. Ak páchali trestnú činnosť policajti, tak nech to vyšetrí inšpekčná služba. A nehovoríme tu o tom, že koľko drog tam našli alebo nenašli. Ak tam bol podnet a ten podnet bol preverený, tak ako mal byť v zmysle zákona, tak je všetko v poriadku. Asi veľmi dobre spomente na to, že nebudem ho menovať toho dotyčného aj politika, v minulosti vysoko postaveného, že ako nakladali s jej dcérou, keď jej nasypali fett do nápoja a potom chudák dievča skončilo kde? A deje sa to možno v tajnosti aj s inými deťmi, len to není mediálne publikované. Takže si uvedomte, o čom hovoríte, lebo ani jedno vaše dieťa by ste nechceli vidieť tak, že mu nasypú na diskotéke drogy a dojde domov zdrogované. Takže to je možno môj emotívny prejav, lebo že mám tiež deti a tiež by som sa toho nechcel dožiť. Čiže čo ideme my obhajovať na tých diskotékach, že tam policajti nemali čo robiť? Alebo o čom sa tu vlastne bavíme? Bavíme sa o paragrafe 170. To je jedno, aký paragraf. 172, to je zásadný rozdiel trestnom práve. Pán kolega, bol podnet a na základe podnetu konali. A ešte raz hovorím, či tam nájdu kilo alebo nič, tak ešte aj tá akcia podľa mňa pôsobí preventívne, lebo pevne verím, že už sa tam takto opakovať nebude. A ak bude, tak to robia úplne vedome. Dôležité je to, že tie drogy sa tam našli a vy sa tu stále bavíte o niečom, čo s tým vôbec nesúvisí. Výsledok je to, že drogy máme v 2 bratislavských podnikoch. V Bratislave bolo vykonaných za to obdobie 7 kontrol, len v 2 sa našli drogy. Tak prečo sa nebavím o tom, prečo v týchto podnikoch máme drogy? Máme byť ľahostajní k tomu, že tam máme drogy a zľahčovať? 6 trestných stíhaní, dobre som. Viete, ja som to aj povedal, že keď tam policajný zbor príde, on musí zaistiť priestor a toto neviem, či nikto nechce počúvať. Vy neviete, koho máte oproti sebe. Vy neviete, koho máte oproti sebe, či je to nejaký dealer, ktorý je ozbrojený, alebo to je niekto pod vplyvom týchto drog a je ozbrojený. A predstavte si, že keď máte pokope niekde 150, 200, 300, 500 ľudí a jeden začne strieľať, viete si predstaviť tie fatálne veci, ktoré by nasledovali? Takže to, že stal niekto prísne s rukami hore, je úplne adekvátne vo vzťahu k tomu, že toto riziko tam bolo. A vy s 10 ľuďmi nemôžete naraz prehľadať 500 ľudí. Čo keby k takémuto konfliktu prišlo? Čo keby tam bol masaker? Potom by sme vysvetlili na tomto výbore čo, že zlyhal policajný zbor? Viete, mňa stále prekvapuje, že zľahčujete to, keby tam bol jeden sáčok toho kokainu. Nie je to normálne. Pre mňa to nie je normálne, že máme drogy v podnikoch. My robíme všetko preto už na vstupe cez hranice, aby sme tie drogy zadržali. Darí sa nám v tom, máme obrovské záchyty. Ale predsa sa tie drogy dostávajú sem a sú medzi našimi deťmi, tak my to poďme rozdávať na ulici, však poďme do školy a rozdávajme drogy. Keď chceme byť takýto k tomu, tak ja nechápem, že prečo sa bavíme o opodstatnenosti zásahu a neopodstatnenosti zásahu. Veď si zoberte, že zásahy a takéto kontroly sa robili aj v roku 21, 22, 23 a poďme sa baviť o zásahu, ktoré boli v roku 22, kde ľudia stáli v istom Digital Parku s rukami nad hlavou pri stene 3 hodiny a neboli tam ani drogy. A aký bol výsledok tohto zásahu? 0.